Rakúsno. Ono sa to deje u nás bežne, že veľa ľudí má invalidné preukazy, ale má ich tak akože... Kvôli parkovaniu. Kvôli parkovaniu, no. A mne sa to stalo, ja keď som mi operovali obidve kolena narastu, už asi 8 rokov, tak som chodil na tých barlách, tak som si požiadal o nejaký dočasný, aspoň invalidný preukaz, prečo som sa pohyboval veľmi pomaly a s problémami. Asi po mesiaci mi odpísali, že nenaplňam všetky atribúty, lebo že vidím. Pri sám Bohu. A bol som raz na magistráte, keď som mal zase s mojím kamarátom, Bašternákom, isté nedorozumenia, tak to takto riešili na tom skorumpovanom magistráte vtedy. No a vychádzali sme von a vidím, on parkuje na miestach pre invalidov. Tak hovorím tomu mestskému policajtu, ale pozrite sa, má preukaz, má preukaz. No si dobré, ale vidíš, a keď si mal vtedy šťastie, že vidíš. No, no. To je ale... Takže mali by skontrolovať vlastne tej tzv. Sociálnej poisťovni, že koľko je tam invalidných preukazov pre úplne zdravých ľudí, teda aspoň fyzicky. No. Nemajú žiadnu újmu kvôli parkovaniu a za to samozrejme niekto jasne, dostáva no, peniaze. No. Ako hovorí no. Polívka vo svojej novej hre, že sa pýta dievčatko svojho starého otca, dedečku, proč lidé umírají? A on hovorí, abychom měli kde zaparkovat.